Ahojte, ak hľadáte viac fashion alebo teda modný opasok, nie vyslovene strelecko-taktický alebo nejaký profesionálny armádny do nohavíc, ktoré používate jednak do lesa pri práci alebo na prechádzky mestom, všimnite si nový opasok Texar, je to model TXR v čiernej farbe, vyrába sa vo veľkostiach S, M a L. Spoločnosť Texar je viac menej novinkou na našej stránke. Opasok má veľkú kovovú sponu práve s logom tejto spoločnosti. Tieto valčeky po stranách sú rotujúce, celkovo stred sa dá posunúť. Uchytenie tohto opaska nie je žiadna veda, jednoducho stačí previesť jednu stranu, druhú stranu, dobre dotiahnuť a opasok drží. Nie je to nič komplikované. Na vnútornej strane nájdeme označenie výrobcu a veľkosti. Takže asi toľko, nový opasok od spoločnosti Texar.